Prieskum Peter Pellegrini je najdôveryhodnejším politikom, žiadnemu nedôveruje väčšina Slovákov. Končiaca prezidentka Zuzana Čaputová je v tesnom závese za zvoleným prezidentom. Predsedovi vlády Robertovi Ficovi dôveruje niečo viac ako tretina občanov. Z prieskumu verejnej mienky pre televíziu Markíza z apríla tohto roka vyplýva, že najdôveryhodnejším politikom je Peter Pellegrini. Dôveruje mu 47% Slovákov, jeho podpora má približne rovnaké hodnoty už niekoľko mesiacov. Naopak novému prezidentovi nedôveruje podľa prieskumu agentúry Focus 52% oslovených respondentov. Prieskum bol realizovaný od 17. apríla do 24. apríla formou osobných rozhovorov. Výberovú vzorku tvorilo 1017 respondentov, ktorí reprezentovali populáciu Slovenska vo veku nad 18 rokov z hľadiska pohlavia, veku, vzdelania, národnosti, veľkostných kategórií sídiel a krajského členenia. Druhou najdôveryhodnejšou političkou je úradujúca prezidentka Zuzana Čaputová, dôveruje jej 45% respondentov, nedôveruje jej naopak uviedlo 54% oslovených. Ani v prípade Zuzany Čaputovej nejde o výraznú zmenu oproti minulým mesiacom. Tretím najdôveryhodnejším politikom je podľa prieskumu neúspešný kandidát Ivan Korčok s dôverou na úrovni 37 percentuálnych bodov. V prípade Korčoka sa stále čaká na jeho rozhodnutie s jeho politickou budúcnosťou, teda či bude pokračovať v straníckej politike. Tesne za Ivanom Korčokom v prieskume skončil predseda vlády a predseda strany smer SSD Robert Fico. Dôveruje mu 35 oslovených respondentov. Po predsedovi víťaznej strany posledných volieb do parlamentu nasleduje trojica predsedov opozičných strán: Michal Šimečka, PS, Branislav Gréling, SAS a Milan Majerský KDH. Dôveruje im 30, 29 a 28 oslovených slovákov. Predseda koaličnej strany Slovenskej národnej strany Andrej Danko má podporu 23%, čo je ale o 3% percentuálne body menej ako je dôvera predsedu mimoparlamentnej strany Republika Milana Uhríka. Najmenšiu dôveru a súčasne najvyššiu nedôveru respondenti vyslovili Igorovi Matovičovi, dôveruje mu len 13% oslovených a nedôveruje mu ich až 86%. Pelegrini mu veria voliči Smeru viac ako Ficovi. V rámci prieskumu respondenti uvádzali aj, akú stranu volia. Zaujímavosťou je, že dôvera Petra Pellegriniho je medzi voličmi strany Smer SD vyššia ako dôvera v predsedu tejto strany Roberta Fica. Pellegrini mu dôveruje až 97% voličov tejto strany, Ficovi pritom dôveruje 93% voličov. Pellegrini sa môže tešiť aj pomerne vysokej dôvere medzi voličmi strany Slovenskej národnej strany. 73% a republiky 58%. Najväčšiu podporu medzi opozičnými stranami má nový prezident medzi voličmi KDH 23%. Najväčšiu dôveru má končiaca prezidentka Zuzana Čaputová medzi voličmi Koalície Slovensko, Kresťanská únia a za ľudí až 92% voličov tejto strany dôveruje Čaputovej. Nasledujú voliči strany Progresívne Slovensko s dôverou 90%. Naopak najväčšiu nedôveru má prezidentka medzi voličmi strany Smer, medzi nimi jej nedôveruje až 88% opýtaných. Dôvera predsedu vlády Roberta Fica je očakávane najvyššia medzi voličmi strany Smer, medzi nimi mu dôveruje až 93% voličov. Nasledujú voliči strany Hlas 77%, strany Slovenskej národnej strany 59% a mimo parlamentnej republiky 56%.